Ahojte, vítam vás pri takej ďalšej informačke, len teraz s podtitulom Seven Dies to Die. A ako si môžete všimnúť na obrazovke, je tam napísané druhá séria. Áno, rozhodol som sa prejsť na ten druhý server, čo som spomínal, že sú tie tri možnosti. Na pôvodnom serveri som neostal skrz toho, čo som hovoril, zle postavená základňa, hordy by mi ju zničili. A odpájať sa mi v noci sa nechce, to je hlúposť. Chcem proste mať barák, ktorý prežije aj hordu, s mojou pomocou možno, ale proste chcem mať taký barák, aby som sa nemusel báť, že dojde horda a celý dom padne. Takže začínam od znova na druhom serveri, ktorý sa volá Zapomenutý raj, predtým je CZSKPVE PVP. Vám stačí Zapomenutý raj. IP adresa aj názov je tu na obrazovke, určite to vidíte. Takisto to dám do popisku videa a budem rád, ak sa pripojíte, ak máte teda Seven Dies to Die a chcete hrať v online. Budem rád, ak sa pripojíte na ten server. Nie je nás tam zatiaľ veľa, ten server zatiaľ nie je vyťažený na maximum. Je tam len nejakých 10 slotov, ale zatiaľ ako s tým nebol problém. No a kľudne môžete tam prísť, poprosím nečítovať, to fakt nie. Hneď sa to hlási adminovi, ak to automat nerozpozná. Takže a admin to potom rieši štýlom ban a už si tam viackrát nezahráte. Takže skutočne poctivo treba hrať. Na začiatku ja nemám problém pomôcť, chalani, čo sú na serveri, takisto verím. A admin tam stále poletuje, kade tade. Takže je to pod dozorom. A hovorím, budem rád. A keď prídete a uvidíte ma tam, tak sa môžete ohlásiť, aby som vedel, že odkiaľ ste. Teda, že ste odo mňa skrz tohto video. A ja sa tam na vás určite teším. A myslím, že môžeme potom aj spolu nejak ísť do mesta, lútovať alebo podobné veci. Ja v tom problém nevidím. A to je asi všetko z tohto videa. Nebudem to zase tu do nemonty naťahovať ako tú predošlú informačku, ktorá mala neskutočných 9 minút. Takže vidíme sa, dúfam, že sa vidíme na serveri Zapomenutý raj. Čau, čau.